Takto vyzerá Mazurisové parkovanie Andrejovho auta. Prudká príprava, nezabudol sa samozrejme pripútať, aj keď ide na 10 metrov, no ale bezpečnosť je bezpečnosť. Svetlá, Mazo! Svetlá ti nesvietia. Uvidíme, či sa trafí do toho miesta. Koše bol osedlaný. Môžeš, poď. Poď, nič tu není. Áno, pohýna sa, áno. Wow! Stiahni okno. Pacha! Stiahni okno, nie? Povedz nejaké svoje dojmy alebo pocity. Prvýkrát šoferom Androje auto a je to strašné bore. Stretol predo mňou a neviem, či sa mu vyjde, lebo to je a hlavne tu nejaký piperovát zo Španielska sa snaží. Dobre, už toč. Pozor, vedľajšie to je drahé, hej? Trafí sa, netrafí sa, vážení diváci, netrafí sa. Pozrite ten sústredený pohľad, to ste v živote nevideli. Práve sa nám posral. Môžeš, pohode, tam má dobrú poistku na tom aute. Môžeš, dávaj. Dobre, to stačí. Myslím, že to auto to vyriešilo za teba. Dobre si. Prečo? Vieš čo, toto nerieš, to bude podľa mňa nevyriešiteľný problém pre teba, toto. Hej? Toto je rovnomerné parkovanie. Mazo sa rozhodol, že nie je spokojný so svojou medzerou, takže ide dať ešte raz. Počkáme si podľa mňa takých 15 minút, kým to vyráta. Neviem, ide spraviť to isté, čo predtým, ako nič nevyrieši. Ide dozadu parkovať. Ľudská, nezaparkuješ mu to? Nie si tiež šofér. On už chcel ísť dopredu, čo? Štartovanie číslo 5. 6. Mazo vymyslel úplne nový plán, pozor. Sa rozhodol, že to nasúva a toto môže byť podľa mňa veľký problém. Áno? Haló? Dobre, ďakujeme. Čau. Mazo tu má už aj prvé faninky jeho parkovania. Ale pozri sa, ako zaparkoval. Veľký pán, big pán, ja sa klaním. Má už aj fanúšikov svojho parkovania. Toto je proste king. 3 roky v autoškole nie je to stále, nie? Si odteraz nás vozíš na preteky, ty. Nemám vodičák, ale pohode. Nevadí. My si z toho preteku spravíme 2-týždňovú dovolenku. Čo, nemusíš už nič. Zavrieť okno, ne? Jaj, nechceš, aby tam mal včely? Ďakujeme, pán Mazuris, ďakujeme za skvelé pobavenie aj zážitok.